Tak ja vám poviem, ja som sa veľmi inšpirovala výrokom od Rogera Federera. Vlastne to je tenisový šampión, svetový šampión, ktorý povedal, že on výhry a prehry berie takisto. A tak ja to beriem ako politička, či pozitívne alebo negatívne komentáre mám na tej istej úrovni, aby som nebola moc šťastná, keď mám pozitívne odozvy a zase neúplne nešťastná, keď mám negatívne. Takže mám to veľmi vybalancované. No a čo som chcela povedať je to, že je veľmi dobre, že máme tu možnosť tých hejterov zablokovať. A keď ich zablokujete, tak už ten váš profil nenájdu a tomu ja sa veľmi teším. Takže koľkokrát to je proste, že blok, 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 alebo keď je dobrá odozva, poviem ďakujem za podnet a je mi cťou pre vás hlasovať a pracovať.